Ahoj, ja som Luky, toto je Sandy. Chceli sme vám ukázať naše skúsenosti z turistických chodníkov. Momentálne sme na benzínke, máme okolo 6 hodín, už sme vyrazili pred hodinou a pol o 5, ježišmária. Prvá kávička. Druhá, hej, prvá bola už o 3 ráno. Chystáme sa do Terchovej na Janošikovej diery, takže ideme. Zaparkovali sme na parkovisku pred hotelom Diery. Poplatok závisí od dĺžky parkovania, my sme sa s veľkým okruhom vošli do 6 hodín a platili sme 8 eur. Popri ceste je však ešte jedno parkovisko, kde je možno aj iná cena. Keďže je január, máme celkom zimu a nasnežené, preto sme sa pripravili teplým čajom a mačkami na chodníky v Dierach, ktoré budú určite plné ľadu, takže vyrážame po modrej trase k rásestiu Ostrvné. Od rásestia Ostrvné pokračujeme zelenou značkou k novým dieram, čo je najnovšia sprístupnená časť dier. Tu už začína byť terén trošku zložitejší, takže prichádzajú na rad aj tie mačky, odporúčame vám však kvalitnejšie, lebo naše to v celosti nevydržali. Neskôr sa pri ráscestníku Nové diery napájame na žltú značku a pokračujeme až na Podžiar, kde je možné sa aj občerstviť. Kontrola mačiek a kontrola koliby Podžiar. Podľa otváracích hodín na Google by mala byť koliba zatvorená, ale videli sme dým z komína, tak som sa išiel pozrieť a normálne to tu fungovalo aj teraz v januári. Či je to bežné, to neviem, ale keďže sme boli pripravení na to, že koliba je zatvorená, pokračujeme ďalej a pred nami sú horné diery, čo je vlastne najťažšia, ale aj najkrajšia časť Janošikových dier. Budeme prechádzať okolo množstva vodopádov, ktoré môžu byť vysoké až 4 metre a zdolávať ich rebríkmi vysokými až 12 metrov. Myslím, že to bude zaujímavé. Smer Medzirozsudce po modrej trase. Tak to bola chvíľka na čaj a my si nechávame v hlave uložiť pekné výhľady z hora a púšťame sa pomaly dole k hotelu. Tentokrát celý čas po modrej trase vynecháme Nové a prejdeme cez Dolné diery. No a to je na dnes všetko. Ahoj.